Zdravím vás pri ďalšom videu. Ľudia, dneska tu máme EA FC 24 a ľudia, vytvoríme si novú kariéru a ľudia, pôjdeme za vytvorený klub. Áno ľudia, viem, že už je koniec FIFA, ale napadlo ma ľudia, že by sme mohli do toho nejakého 29. septembra túto kariéru hrať, dokým nevidie EA FC 25 a vtedy začneme novú kariéru. Ale ja dávam na komunitu hlasovanie, že za koho pôjdeme. Pôjdeme za nejaký vytvorený klub, alebo za Barcu, Real. Bude to veľa vás, čo by ste chceli vy vidieť. No ale ľudia, teraz poďme za vytvorený klub. Poďme dať novú kariéru. No a som docela zvedavý, že ako ju nazveme, ako sa nám bude dariť v tej kariére. Ale ako prvé si poďme vytvoriť našeho trénera. Ľudia, nazveme sa asi Mister, asi jej, alebo ste MR Vernex, keď si ľudia pamätáte OG, čiže ľudia, môj kanál sa ešte samozrejme volal Vernex, hej, takže áno. Teraz som sa ľudia premenoval na Vernohry, lebo mi to príde takové ako viac lepšie, asi, neviem. Ale tak môžeme sa nejako vytvoriť a ja som ozvem, kedy už budeme vytvárať náš klub alebo náš tím. Ok, takže ja som už nejako vytvorený, potom vám to ukážem, ale na kameru, ja to počúvam ľudia, ja to vlastne natáčam cez fotoaparát, keďže nemám ľudia ako nahrávať EFC 25 alebo EFC 24 na akože PlayStation, chápeme sa. Takže ako, no. Takže ľudia, poďme si vytvoriť klub a ľudia, bude sa volať. Ako sa bude volať ľudia? Ja by som možno, že akože Vernex City. Niečo také, ako napríklad Manchester City, tak ja by som sa ľudia mohol, ako je tam ľudia určite Vernex, ale potom ľudia doplníme čo? Ja by som dal najprv 6 dívku, ale ľudia, keď tam akože bude akože Vernex City, tak asi tam je akože City. Ale keď tam nebude City, možno akože Vernex FC by ako Vernex FC. To znie docela dobre. Hej, to znie docela fajn. Takže asi áno. A dáme sa ľudia, že dáme... Čo dáme ľudia? Lokomotív. Čo dáme? Real. Rebels. Čo by sme mohli dať? Snakes. Spartans. Akože Spartans. Sporting. Akože ja by som dal možno, že United. Alebo by som išiel späť. Išiel by som možno ľudia späť a dal by som možno akože Rebels. Hej. A dáme ľudia asi tak, že Vernex FC. Jo. Skrátka bude Vernex, klasicky, asi akože nemám akože čo tam ako tak vytknúť. Alebo dáme možno akože celé, akože Vernex FC, aby to bolo akože aj v tabulke tak. Asi hej. A dáme, že v FC. To by mohlo byť docela fajn. Tak. Poďme ľudia kam? Kam pôjdeme? Akože toto je docela zamýšľanie, lebo môžeme ísť ako do 4. anglickej ligy, ale potom tá kariéra bude samozrejme dlhšia, môžeme ísť do 3., čo by zase ako tak o jednu sezónu kratšia, alebo o 2 možno. Championship, alebo Prem. Prem asi rovno nie. Buď Championship, Ligan, alebo čo to je, nie Ligan, FL League 1. Takže buď akože 3. anglická liga, 4. anglická, alebo Championship. No a asi som sa rozhodol pre tú 3. anglickú ligu, lebo ako ja túto kariéru chcem ideálne stihnúť do toho 30. septembra, alebo do konca septembra ju chcem akože stihnúť. Takže ja by som hovoril asi, že do 3. anglickej ligy nahradíme asi najslabší klub, čo ako zatiaľ vyzerá, že je 1,5 hviezdička. A dal by som asi tento. Dáme tento. Rivala. Rival bude. No. Tam je to docela také, že akože ja neviem, koľko bude výsledníček mať náš tým. Ja by som dal možno tento Charlton. Alebo by som dal toto. No, alebo kam dáme Blackpool. Čo robia v 3. anglické? Kam si ešte pamätám v Championshipu. Alebo, no v Premier League si nepamätám, v Championshipu si pamätám kam Blackpool. Keď dáme rivala kam sa strašne ľudia zase, kam mi to ľúto. Ale ešte nemám ľudia strihača, hej, aby mi akože vystrihol tieto tu nepovedené zábery, keďže ľudia strihať neviem. Ale záňam ho. OK.
Alebo sa ľudia naučím proste ja strihať sám. Dobre, videá. Takže, ok ľudia. Poďme si vytvoriť nejaké tie dresy. Vytvorme si nejaké tie dresy. No, aké budeme mať farby? No, ako ja by som možno zvolil buď čierne, alebo modré, no neviem. Ako fialové sú docela cool. Alebo tie zelené vyzerajú dosť dobre. Ale tie modré, kámo. Čo, to je taká tyrkysová. No, ale táto vyzerá dobre. Kámo, táto vyzerá strašne pekne. Ja neviem, ja by som dal, najradšej všetky by som skombinoval. Ale samozrejme nemôžeme. Môžeme skombinovať len 3. Hej. A potom meno a číslo. Zozadu na drese. A ľudia pre domáce, ako ľudia v podstate, čo vyberieme pre domáce, tak to sa nám bude ťahať do konca tejto kariéry. Takže musíme byť vážne akože tak ako otázni. Ja by som dal ľudia asi modré a rúžové. Vyzerá to dobre. Lebo kto vie, tak vlastne kto pozná DoFC kanál, hej, tak vlastne to ma tak inšpirovalo k tejto kariére, hej. To ma tak inšpirovalo, hej, takže no. Akého dáme sponzora? Tak ľudia preto vlastne ešte vyberám vlastne tak akože modrú a je to rúžová vôbec? Toto je rúžová, kam toto je tak svetlo červené, toto je rúžová. Toto je rúžová? Ja teraz neviem. Tam toto. Hej, takže vlastne tak. Fajn. Lebo ľudia samozrejme vieme, že FC Pražáci majú rúžové dresy a FC Vidláci majú modré, tak preto sa vlastne inšpirujem nejako takto. No a sponzora by som dal asi tohto, alebo nie sponzora, ale vyrábateľa našich dresov. Hej, ja by som dal možno niečo takéto. No a treciárnu by som zvolil, asi ako nechcem to tam nejako prepálené, tak možno túto a to vyzerá celé pekne. No a meno a číslo bude asi biele, asi to nemám, že nejako takto by mohli vyzerať naše dresy. Ľudia, kebyže počujete nejaký ako takový rámus v pozadí, tak ľudia vlastne vonku prší, hej, a strašne prší, takže tak, no. No a vonka ešte ľudia by som dal už niečo takéto a niečo takéto a niečo také, niečo takéto. No a tu by som dal niečo takéto. A tvár by som dal opäť túto značku a niečo takéto. To vyzerá pekne. No, pozrite sa na tie dresy, ľudia, podľa mňa vyzerajú dosť pekne. No a keď sa pozrieme na treciárne, na tretie dresy, tak tam ako nemám nič také, čo dám toto. Dám toto, ale zvolím oranžové. Nie, ľudia, už viem. Dáme tieto. No a druhé dáme tak trošku vedľa tieto. Na treciárne dáme kam tieto. Ukáž tieto. Tieto. Kámo, to vyzerá strašne pekne. OK. Jordan tam moc akože nevidno. Počkaj kam. Počkaj. No. Čo ti dáva? Ne, s tým jedným to bolo krajšie trošku. Kámo, ale tak tieto dresy, kámo, tak tie tretie sa mi dosť páčia. Ohodnotí ľudia sami. Dolu komentárov ľudia napíšte, že aké dresy sa vám najviac páčia z tejto našej várky. Buď tieto, domáce, hej. Neviem, či to vidíte. Keď nie, tak vám to bude trošku tak posuniem, nejako takto, nejako takto vyzerajú naše domáce, hej, no a tie tretie a vonkajšie ste už videli, hej, takže nejako takto vyzerajú naše vonkajšie a nejako takto vyzerajú naše tretie, hej, takže kámo, vyzerajú dosť pekne, mne sa strašne páčia, veľmi sa mi páči, kámo, som to dobre urobil, dobre, a teraz máme brankársky, ako to mi je v podstate jedno. Možno by to ladilo trošku s domácimi alebo s vonkajšími. Dáme zelenú. Dáme zelenú takúto, kam. To vyzerá docela dobre. To vyzerá docela fajn. Dobre. Prispôsobiť znak. Logo. Tak. Akože
Možno každé 3 sezóny ho budeme meniť, ale na začiatok by som dal. No, neviem. Ukáž, čo je takéto, niečo takéto, ukáž. Napríklad toto ma strašne uchvátilo, poďte sa na to. Toto má, dobre, dáme toto. Ale otázka, že čo? Ja som dal možno toto. Čo myslíte? Ja to vyzerá strašne pekne. Ja sa to neviem ako vám, ale mi sa to strašne páči. Ani domáci to vyzerá docela dobre. Na vonkašik je ešte lepšie, to tam splýva aj s tou čiernou farbou. No a na tých tretích to vyzerá najlepšie. No a ešte sa pozrieme, ako to vyzerá na týchto brankárskych. Na brankárskych to vyzerá tiež pekne. Ja vy to asi nevidíte, ale ja to vidím, vyzerá to strašne pekne. To logo je podľa mňa strašne pekné. No a štadión. Štadión, kapacita štadiónu. To je veľmi dôležité. Kapacita štadiónu. A ja dám asi bez do 4000 akože kapacita. Hej, asi nič nebudem meniť. Treba šetriť. Čo vám idem hovoriť. Hej, lebo sme v tretej, potrebujeme tie financie. No, a teraz sa zbierame na náš tým. Blackpool, ktorý ako náš rival má 2 hviezdy. Tak dáme asi buď 1,5 alebo 2. A ja by som asi nechal 2. No a buď dáme mladý, alebo vyvážený. Akože vyvážený vyzerá docela fajn. Hej, máme tu napríklad Howarda, Bledwina, Adamsa, Berryho, Austina, Rowa, Jacobsa, Westa, Lejna. Alebo mladý. No. Kane na strede, no. Tak to je Alexander Arnold v úvodzovkách. Na hrote. To je dosť dobré. No, asi, akože zasa, no, ja neviem, ľudia. No, ja vám sa ozvem, keď už to budem mať vybraté. Ja som sa nakoniec rozhodol pre mladý, hej. Máme tu okolo nejakého Pudža, Millsa, Parata, Davida, Smitha, Whitea, Duna, no, a poďme teda si vybrať rozpočet. Ja som predom ja som omylom išiel na hore sem a omylom som to prepol na vyvážený, takže ja musel som dať späť na mladý, ale ľudia, formácia zostala takistá, len hráči sa zmenili. Hej, takže ospravedlňujem sa vám, no ale teraz ľudia poďme vybrať ten rozpočet. Buď tam 1 milión alebo 5, 10 je veľa, 5 alebo 1. Viete čo, ľudia, dáme koľko? 5 alebo 1. Ako 1 je strašne málo, to by som si predstavil tak na štvrtú. Keď dáme 5, dám si asi vlastný, domáci úspech, stredný, kontinentálny, tak nízky, lebo ako nič nehráme, financie, stredné, budovanie značky dáme asi vyšší a výchovám na než dáme vyšší. Nejako takto, aby zase nechceli miliardu vecí, prvej sezóne vedenie. Ja som majiteľ, ale je to chodí tak, že vy ste akože tréner, ale vedenie je úplne niečo iné. Hej, je úplne niekto iný vedenie. Takže obťažnosť, ja hrám proste väčšinou na svetovej triede. Veľká polčasu dáme 4 minúty. Kontinentálne, tak akože mohol by som teda, som pokiaľ namiesto Manchester City, hej, to Champions League viediak. Ale určite nie. Jakože do konferenčnej sa dá vôbec dať? Nedá. Tak nič. OK, takže kontinentálne nič. Ja som sa rozhodol v tej buď európskej alebo konferenčnej. No, tvrdosť či vyjednávaní. No, striktná alebo prúžná. Asi prúžná, lebo ako chápeme sa. Je to začiatok. OK, takže je to tak. Začíname novú kariéru za Vernex FC. Ľudia, no, tak. OK, ľudia, počkáme, kým sa to načne a potom sa vám hneď ozvem. OK, ľudia, je to tu. Ideme, už tu je ľudia môj tréner. Prvýkrát ho vidíte. Ale ja samozrejme Vernex ide trénovať Vernex FC, tak to je super. OK, ľudia, nastavíme nejakú taktickú víziu. Hej, akože taková ako moja vízia. Tak, dáme buď GG pressing alebo tiki-taku. A ja som sa asi rozhodol pre tiki-taku, čo podľa mňa takou, že ako väčšinu týmu hrá.
sú docela dobrý tréner, ja mám 4 hviezdičkový. To je docela dobre. Počúvaj ma, dáme na Hrota. Alebo na 2, myslím, ne, jednou tam mám jesť. OK. Poďme späť do hlavnej ponuky. Alebo do hlavnej nabídky. OK, takže ľudia. Hráme 3. anglickú ligu. Prvý zápas v 3. anglickej lige bude proti Derby County. Čo už bude strašne ťažké. OK, poďme sa pozrieť na úkoly, čo od nás chcú. Angažuje aspoň 3 hráčov mladších od 20 let s prenesovaním vyšším než momentálne průměr takového hodnocích hráčov na téže pozícii a v průběhu 2 sezón podečte seniorského smlouvu s 2 mladíky. Nominujte ho do 10 utkání do základní sestavy nebo jako náhradníky. OK. Zaznamenajte v sérii 5 vítězství v této sezóně, takže máme ľudia vlastně 5krát po sebe vyhrať. A máme to splnené. Čož, no, neviem. Podepíšte smlouvu s jedným hráčem ze stejnej národnosti jako klub, takže z Anglicka. Ďalšie chcú. Zaznamenajte zisk ve výši 2,5 milióna eur. Prosím, prodeje mladých hráčů během 2 sezón, takže máme na to 2 sezóny. OK. No a FL League One, třetí anglická liga, zisk ligového titulu? Čo im šíbe? Veď čo? Šíbe vám titul? Tak to je ako, to chcú veľa. A kontinentálny úspech, žiadny samozrejme. Kámo, najťažšie je to asi tých 2,5 miliónov nejako vyrobiť. Hej? A potom, akože, čo to je? Zabudol som, zisk ligového titulu, kámo, absolútna šanosť. Ok, môžem sa pozrieť do centru týmu, ako sme na tom. Takže v bráne máme nejakého Coatesa, 24 rokov, 65 rating. Dá sa. Ďalší rok je 31 ročný, 59 rating. Je to od roku 2021. Takže 2 roky. Kámo, to je absolútne tragické. A potom je tu tento. No, ten bude asi základ. Náš druhý a kamo tohto asi predáme. Naľavo máme tu Muira, 25 rokov, 60 rating, ešte sa dá. Vyzerá to ešte náš druhý, no náš prvý je 25 ročný 70 rating, OK. Levých obráncov máme docela poriešených. Stoprvom máme ich iba 3, kámo, ale mám 18 ročného 63 rating. Kámo, tak tento bude budúci stoper, vám hovorím. Toto bude budúci Pau Torres napríklad, neviem, škótsky. Alebo Robertson, škótsky. Alebo Škócio. OK. A druhého tu máme Hopkins, dobre. 29 rokov, ale za 74 rating má hodnotu 4,4 milióna. Fajn. A máme tu ešte Martinca, 27 rokov, 73 rating. Dobre. S obráncom som docela spokojný. Na pravých krajných obrancoch máme Warnera, 65 rating, 27 rokov. No, to je takový priemer. A potom máme Taylora, 26 rokov, 62 rating. To už je lepšie. Ok, potom tu máme nejakých defenzívnych záložníkov. A nejakých strechov, máme ich dosť ich máme. Tak, máme to zobrať o ofenzívy. Ofenzívu máme Petersa, 27 rokov, 69 rating. Potom máme kámo, som sa normálne zamotal v tých slovách, ako som tohto videl. 68 rating, 20 rokov, kam on je o 4 roky mladší a iba o 1 rating menej. Máme nejaká Baltona. Kamo, vieš čo? Ja by som možno tohto Baltona predal. Vyrobil z neho viac ako 2 milióny a potom tohto si nechal do budúcna a tohto by som si mohol nechať ako takového skúšeného základného ofenzívneho záložníka. To je dosť dobre. Potom máme Jacobsa, 21 rokov, 65 rating, paráda. Absolútne parádne. Potom nejakého tak mám to ako ten bránkár, 31 ročný. Chod na predaj. Potom tu máme Hola na LZ-ku, 22 ročný, 61 rating, dosť dobre. Potom máme nejakého Kramera, 19 rokov. A 56 rating, ja ho dám na hosťovanie. Potom máme nejakého Harringtona, 27 rokov, 70 rating, docela fajn. A potom máme nejakého Conora, 12 ročná zmluva,
12-ročná zmluva, 12-mesačná zmluva, takže ho budeme musieť podpísať, lebo on vyzerá strašne dobre. 26 rokov skúsenosť a 69 rating. Podľa mňa dosť dobrú zálohu máme, kámo. Ale pravé krídlo sa už nedá. Lebo akože my ani PK, ani akože LK nemám. Máme jedno LZ-ko. Ale potom akože PZ-ko moc akože nemám. Mám tu akože Robsona, ktorého dám na osťovanie. Potom aj tohto, ktorého kámo, ako 21 rokov. Keby som mal tak 19, tak by som to bral, ale ne. A útočníkov máme týchto. No dá sa to. Ok, ľudia, potom im dáme plán rozvoja. Ale teraz chcem priviesť. No, poďme sa pozrieť, že koho tu máme tak v takto základe. Takže, aha! Tak oni to hrajú takto. Oni nehrajú krídla, hrajú ofenzívnych záložníkoch na pravej a ľavej strane. Keďže to je akože ofenzívny záložník, chápeme sa. No, to ako, tak čo mám povedať? Hej, ako, no, ne. Je priveďme jedno pravého krídelníka. No ako ľudia, vyzerá to, že Voltona si necháme. Ale ho chcem predať, kamo, ale akože možno ľudia privedieme aj ľavého krídelníka, ale nie som zistý. Ideálne dvoch pravých a jednoho ľavého. To bude drahé, to bude strašne drahé. Máme tu Coatesa, to je fajn. Danielsa, prečo je tu on? A nie Charles, kde je Charles? Tu je Charles. OK. Jacobs je tu. Ja robím si nejakú lavičku a potom sa ľudia ozvem, kedy bude lavička hotová, lebo to nie je nejako dôležité. OK ľudia, takže poďme rovno nakupovať. A ľudia, tento diel už má dosť veľa minút. Takže ja z toho iba pripravím ľudia tak akože nejaké posily, ktoré by som rád akože uskutočnil. A v budúcej epizóde ich asi uskutočníme alebo umožníme. Ľudia, ako prvého by som chcel Cesara alebo Cesára Huertu, ktorý má 20 rokov, voľný hráč a neviem ako podľa mojich starých kariéry, hej, alebo na mojich starých kariér v IFC 25, alebo kam už hovorím IFC 25, IFC 24 má nejaký 71 či 72 rating, či niečo také. Potom nechcem takového Antunu sa volá, Antuna, hej, tu je Uriel Antuna, 25 ročný, voľný hráč, ale tiež máme nejakých 69 až 70 rating, takže sa bude určite hodiť. No a potom ako posledného chcem nejakého Alvarada. Hej, Alvarado, jestli kámo, tu je ne, Roberto Alvarado, 24 ročný, a ten máme tiež nejakých 70 až 71, možno 72 rating. Takže, toto budú asi ľudia moje prvé posily, a ľudia chcel by som ešte tak priviesť nejakého stopera. A ľudia, myslím, že vo voľných hráčoch je Brabec. Náš český obránca. Hej, áno, je tu, myslím, že je to. Áno, Jakub Brabec, voľný hráč. Hej, no ľudia, týchto všetkých by som rád priviedol, kámo. Hej, a ľudia, kebyže chcete vidieť nejaké posily, tak by to určite napíšte do komentárov a uskutočníme ich. Ale ľudia, nie nejaké blbosti, ako napríklad Mbappé, alebo Haaland, alebo Kovačič. Na tých určite nemám peniaze. Keď dáme všetkým za high scouting. No a tam si ľudia simulovať prvé dni. No a tak, keď sa pozrieme, máme presne 5 miliónov na rozpočet. Na útratu, hej. Takže ako, neviem, či sa mi ľudia podarí priviesť tie 4 posily. Ok, ľudia, prišli mi tu nejaké ponuky. OK, nejaká ponuka na Shen. OK, ja to príjmem, keďže jeho sa chcem praviť. No a Danielsa sa chcem praviť na hosťovanie. No ľudia, a čo? Asi náročné a bez možnosťou kúpy, keďže chcem si ho určite nechať, keďže má veľmi veľký potenciál. No ešte ľudia som nepozrel juniorku. Tak tu si ešte pozrieme. Tento vyhral celé dobre. Tento, no ten moc nie. No, dá sa to, tá juniorka je docela dobrá. Dá sa. OK, odpíšem kapitánovi. No a ľudia, to je bolo teraz všetko k prvej epizóde, úplne prvej, z týchto Vernex FC. Hej, takže je to tak, ľudia. Takže to je bolo všetko k
tomuto videu. Určite dajte like, odber a ľudia tešte sa možno za nejaký týždeň alebo možno aj skôršie ďalšia epizóda z Vernex FC. Ľudia, budem sa snažiť vydávať každé 3 dní. Nie, že sa mi to ľudia podarí, ale snáď hej. Takže ľudia, to je všetko, budem sa pri ďalšom videu a zatiaľ, čau.